Darcovstvo krvi je veľkým prejavom altruizmu a filantropie. Každoročne prebieha napríklad úspešná kampaň Valentínska kvapka krvi, prostredníctvom ktorej sa už 25 rokov darí spájať lásku a spolupatričnosť darovaním tejto životne dôležitej tekutiny. Darcovstvo krvi je totiž o láske. O tom, ako pomôcť druhému človekovi, aby prežil. A je to určite také nenápadné hrdinstvo. Krvičku môže darovať každý človek vo veku od 18 do 60 rokov, ktorý spĺňa podmienky darovania krvi. Nebol posledné 2 týždne chorý, nemá čerstvé poranenie, neprekonal infekčné ochorenia. Krv predstavuje jednu z najdôležitejších tekutín, aké na svete máme. S týmto cenným darom sa môžeme podeliť a darovať ho tým, ktorí to najviac potrebujú. Tak je to asi taký čin, ktorý patrí k dobrým veciam a je to pomoc pre ľudí a prečo nie? Treba pomáhať, aj, a to je jedna forma pomoci. No aj dobrý pocit je, aj z toho. Dneska 91. takže... No, 91. pocit, dobrý. Za dobrým účelom a pomôcť ľuďom. A pomôcť aj sebe tým pádom. Môžete na všetkých pracoviskách NTS, teda Národnej transfúznej služby, a na mobilných výjazdoch, ako aj na hematologických oddeleniach nemocníc, darovať krv pre záchranu životov. Krv sa podáva pacientom, ktorí sú po operáciách, pri úrazoch, pri nehodách, pri ochoreniach nádorových, teda rakovinových ochoreniach, leukémii. Štandardne sa daruje 450 ml krvi a samotný odber trvá 5 až 8 minút. Potom sa odporúča dodržiavať pitný režim a nezaťažovať organizmus. Roman Martinský, Telke.